Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je Neos TV a máme tu ďalšie video z Farmy 14, epizóda 31. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Pomená to. Farmárov čaká trest, pretože jedli skôr ako farmárka týždňa. Dagmar vymyslela trest 20 angličákov. Trest sa týka Tamáša, Giuliany, Natálie, Filipa, Viktorie, Adriana, Patrici a Alex. No nie každý si pamätá, kto ho mal splniť. Tak by bol niekto taký úplne sebecký, že bude zjem v kuse robiť to, čo on chce. Hej no. Vieš, trošku sa tolerujeme sme navzájom tu na ne. Ešte tak. Keby aspoň spievali normálne pesničky. Keby aspoň pekne, hej, že ale to je katastrofa. Absolútne nechápem, prečo to môže takto vadiť, veď podľa mňa spievame krásne, takže dá sa to počúvať určite. Giuliana povedala Mafi, že viacerí sa o Alex bavili, že je falošná. Mafi to prezradila Alex, pretože nechce, aby sa to dozvedela až z telky. Alex to veľmi zarazilo. Vicky si myslí, že to prišlo od Naty, pretože Alex nemá rada. Farmári majú na raňajky placky. Tým, že dostali iba 21 mincí, tak od Martina nedostali žiadnu strukovinu ani zeleninu. Majú asi 3 kg cibule a 3 kg zemiakov, takže tento týždeň bude s jedlom boj. Alica pri stole zverejnila, ako typovali farmári v dueli. Na Martinu si netypli iba traja, a to Aďo, Naty a Min. A tak sa im na ich konto nepripíše 100 eur. Dagmar farmárom zadala trest, no Giuliana s Filipom ho nesplnili. Trest zrejme nebol účinný a tak Alica zvolila Dagmar za slúžku na následujúci týždeň. Michal, Saška, Šimon, Martina, Min. Vy ste dbali na pravidlá, vás odmením. Za dodržiavanie pravidiel získavate na najbližší týždeň imunitu. Alica následne prehrala farmárom odkaz od Patricie, kde osobitne spomenula aj niekoľko farmárov a adresovala im milé slová. Paťa, ako je zvykom, zvolila aj farmára týždňa. Za farmára týždňa dávam. Mina, vaša Paťka. Upratujeme, Mišo. Chlapci hora a nič nerobíš. No, makáme. Jo. No neodpovedaj mi, ja ti hovorím a niečo, tak ma rešpektuj. Ježiš, farmár týždňa musím mať riad, tak toto sa už nezvykajte. Marek nachystal pre farmárov opäť hru o odmenu. Farmári sa najprv rozdelia do 4 tímov po 3 hráčov. Každý tím si vymyslí zaujímavé mená. Prvý tím sa skladá z Dagmar, Naty a Tamáša, ktorí sa nazvali športové trio. Tretí tím je Šimon, Aďo a Michal, ktorí sa volajú sexy naháči. A štvrtý, posledný tím sa skladá z Giuliany, Saši a Filipa, ktorí sa nazvali Vajcochlb. Hra sa volá Ubehané píškvorky. Budú hrať proti sebe súbežne 2 tímy. Po odštartovaní prvý člen tímu chytí vrece svoje farby a beží s ním ku kruhom a vrece umiestni strategicky do kruhu. Potom sa vracia naspäť a odovzdáva štafetu ďalšiemu členovi. Vyhráva ten, kto má všetky 3 vrecia horizontálne, diagonálne alebo vertikálne. Hrá sa na 2 body. Tím, ktorý vyhrá, postupuje do ďalšieho kola. Môžete vyhrať poháre a potom zabalené tajomstvá, ktoré sú na jednej. Slaninka. To už nemôžem? Môžeš. Oprav. Dobre, Vicky vyblokovala. Počkaj, hore, to. Super, super, chalani. Posledný súboj sa odohrával medzi sexy naháčmi a športovým triom, kde pre krč v nohe zastúpil Naty Min. Sexy naháči sa nenechali zahambiť a vyhrali celkový súboj. Na treťom mieste skončili Vajcochlpy a tak im patrí odmena číslo 3. Na druhom mieste bolo športové trio a tak im patrí odmena číslo 2. A výhru číslo 1 získavajú sexy naháči. Detegujem pohyb na perimetri. Pes, traktor, muž, hovedo. Prichádza hospodár Martin s prírastkami. Martin priniesol farmárom na farmu 2 jalovice. Nie sú naučené na ohľavok, no úlohou farmárov bude naučiť ich naň. Tak pekné, ja neviem. Ideme ich jesť, alebo čo ideme robiť, ja neviem. A čo sú tu? A ak ich nejdeme jesť, tak je mi jedno, že sú tu, budeme ďalej hovna odpratávať. Ja už snáď hovna sťažovať nebudem, lebo už som sa postiažoval dosť.
Saša z Dagmar sa rozprávajú, koho by si mal Min zvoliť za sluhu. Sú za to, aby si zvolil Aďa a ten šiel aj do duelu. Dagmar si tu chcú udržať. Dagmar je veľmi silná superka, takže asi sa do ringu dobrovoľne hádzať nebudeme. A budeme teda asi voliť mužský duel. Uvidíme, ako to dopadne. Juliana opravuje almanach, čo je zrejme pokánie za potrhanú knihu. Min brúsi podlahu na miesto Dagmar a to zrejme znudí. No už išla vyťahovať knihu húb a čítať ju odzadu a ja hovorím, vráť to tam naspak, bude zle. Tak našťastie to vrátila. Saši sa začal páčiť Tamáš. Vraj bol za ňou osobne a povedal jej, že sa mu páči. Saša mu tiež povedala, že sa jej páči, no na nejaký rozvoj nejakého vzťahu potrebuje viac času. Úprimne, aby som takto dlho ľudí nenehala čakať na jedlo a určite by som spravila niečo jednoduchšie, ale tak chcela sa asi ukázať. Beriem späť, čo som vtedy povedal večera. Som rád, že som sa najedol dačoho fakt úplne niečo iného. Dagmar s Michalom svoje pudy neovládli a nezastavil ich ani fakt, že už nie sú vo farmárskom dome v súkromí. Dvojica si užívala priamo v spálni pri ostatných farmárov, ktorí mali možnosť počuť aj Dagmarine povzdychy. No takže asi máme prvý sexik na farme. Moje očka zbystrili niečo, čo asi vidieť nemali. Aj bola počuť sem tam, že ticho, ticho zrazu. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.